Čaute, moje meno je Margianuch a vítam vás u ďalšej hry. Dneska to bude na hru Euro Truck Simulator 2, kde si zahráme túto úžasnú hru. Takže samozrejme, že sme Slováci, tak kde inde než na Slovensku, že? Chceš prejsť z tutoriál? Nie. Ideme na to, pretože zvuk. Takže vítajte ve hre Euro Truck Simulator 2. Takže sme tu v kamióne. Mám takýto kamión pekný. Takto. A ideme. Kam tu vlastne ideme? Do Viedne. No. Tuto, kde mám mapa, tak ďalej to vedie, tak ja teda ďalej nejdem, pretože idem to zobrať doľava. Takže tak. No. Pri tom ako budem jazdiť, tak samozrejme. Mám zle brzdy vyvinuté, treba si na to nastaviť. Čo hneď aj urobím. Hra. Centrovanie to nič. Tu je citlivosť riadenia. Tak tu je intenzita brzdenia. Ktorá je brzdil úplne max. Pretože tieto kamióny sú takže ideme do Viedne. Takže dobrý deň, milá kamera, ako sa máte? Ja sa mám dobre, a vy? Dobre. No. Repráky sú trošku na tú kameru citlivé, takže stop. Treba dodržavať vzdialenosť od auta, nejaké metre. No a my ako správny vodič to prelietnem, ale nie. Je tu stop, doprava, doľava nič, zľava nič, strava nič. To prejdem rýchlo toto. To prejdem rýchlo. Vidíte, nemusel ani brzdiť. No, a asi dám len jednu jazdu, pretože budem asi dávať jazdy po častiach. Však mafiáni nie. Trošku zajazdiť ako chlapi a nie ako pavouky.
týmto do videa chcem pozdraviť Lukáša Hranáka zo Slopnej za to, že ma prinútil hrať vlastne túto hru a vlastne celkovo natáčať na YouTube, takže ďakujem Lukáš, vážim si toho. No a trošku som taký ospalý, tak lebo som spal a fakt táto prvá jazda. No choď už! Číňan. No, to sa serem, že máš brzdy, nie? Ty hňupe. A na budúci diel bude trošku taký zaujímavý, pretože bude taký, že za každý alebo za každý priestupok vy dáte do komentárov, napíšete aký trest. Môže tam byť napríklad nejaké cvičenie alebo tak, treba raz a tak ďalej, však to už nechám na vás. Tak. Brzdí, Marek, brzdí, stop, brzdí pomaličky. Nič. Takže dámy a páni, náš trak sa nachádza vo Viedni a viem, to ja tu jedem. No. Je tam auto, stop. Ty kokos, ja som to chcel prejsť, ty kokos, už keď sú aj vlastne. Super. Čo kávo? Podáme pretek, poď. Však on odbočuje. Ide rovno. No. Mám v pláne točiť Farming Simulator a Eurotrack Simulator 2 Skandinávia. Ak tu bude veľa zhliadnutí, veľa lajkov a veľa úspešnosti tohto videa, tak samozrejme, že dáme nejaký taký špeciálny diel. Ako spravím vodiči smerovka, no keď som doteraz nedával, ale však pohoda. Bože, cúvanie, toto cúvanie neznášam. No a ešte pomedzi návesy, že však čože. Uvidíme, vyskúšame môj cúvacký skill. Táto je tento kamionista. Ideme na to. No. A ideme na to. TS, to je Trstená, sa mi zdá. Jak sa. Myslím tam nejako to nejako pokaziť. Stop! No. Bude mať nejaké XP.
Ale, dámy a páni, to sa cení, samozrejme, nejaké trošku na krivo, ale... No. Náklad. Sušené mlieko doručené z Bratislavy do Vien. A... myslím si, že... už by sme mohli toto videjko ukončiť. Za chvíľku. Takže tak. Takže garáž. Kokso posprejovaná, pomalovaná. Vlastnú spôsobila šťastia. Takže dámy a páni, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Like vždy poteší, alebo viacej zhliadnutí, alebo poprípade môžete, ako som vám spomínal, aj ten like. Takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, už po tretíkrát to hovorím, takže čaute.